Takže čaute milí diváci a vítajte pri ďalšom Let's Play. Dneska si zahráme hru Angry Birds Star Wars. Môžeme Škáme. Zase som si nainštaloval od znova. Takže pozrieme si ukážku, super ukážku. Niečo tam toto, bez teda. Že uniesli tých dvoch a tie veci a toto je dobré akurát. Ten mi dá predávať za takže môžeme ísť hrať, poďme hrať. Dobre, učím sa. Takže to pačíka vyplnieme. OK, je po ňom. Šiel sa mi level a koľko mám povera pro, lebo ja som ho overil predtým. 10 000. Level cleared. OK, na 3 hviezdičky ideme ďalej. Trošku to posekáva, lebo ja lebo mám keď mi to natáča, no to trošku to posekáva, inak normálne sa to hrá. Dúfam, že to Dúfam, že to pretrpíte, milí diváci. Ale dobre, zrobili sme ďalší level a ideme do ďalšieho. Ten sme zrobili na 2 hviezdičky, lebo sme nemali lightsaber. A to najradšej, keď hrajem hru a sa ti dáva lama. To je úplne najlepšie na svete, super. OK. A nemusíte počuť zvuky, lebo mám to stlmené, lebo išlo by to na plné pätky a by ste ma potom nepočuli. No takže mám audio stlmené. OK, dali sme ďalší level. Ten bude na koľko hviezdičiek. Teraz ešte nemôžem dávať tie levely na 3 hviezdičky všetky, lebo nemám lightsaber, no takže nedám všetky na 3. Ten môže byť na 2 akurát. Presne. OK, ideme do ďalšieho levelu. No a ten level je môj obľúbený, ale keby som mal lightsaber, dám ho na 1 ranu. OK, to strelím tak. Pif. Yeah, are you kidding me? No. Tak, OK, dali sme to na jedného vtáka. Takže Angry Birds na 4. vtáky. OK, ideme ďalej, dajme body, na koľko sme to dali. Sa mi zdá, že 3 hviezdičky, čo sme dostali, bonusový level. Áno, OK. Takže pozrieme si super video. OK, to bolo veľmi rýchlo video. Skôr komiks. Dobre, ideme ďalej. Dobre, ten vie toto, OK. Máš tornádo robí. Dobre, bože, som si to raz kúkol. Nech to stačí, aby som si to raz pozrel. OK, ideme. A to tento level dám, lebo tento level je ľahký. Píp. No to asi nie, alebo ten má ten. Do prdela, nech to mi volá, bitch. Nevolaj mi. No. A babi, teraz ma nevyrušuj. Zavolaj trochu neskôr. Lebo natáčam. Dobre. Hej, bože, čo sa na toto vypytuje? Zavolaj neskôr. Doma, zavolaj neskôr, čau. Bože, toto neznášam. Viete čo, ja si vypnem mobil a môžem to akurát. OK. Môžeme hrať ďalej. Také malé prerušenie, prepáčte diváci. A to sa nám nepodarilo. Takže ideme ešte raz a lago. No. Ďalšia reklama, ako vždy. Mám najradšie reklamy. Takže toho vtáčika strelíme takto, aby to celé toto. Ono to jebne. Oh shit, ja som dával. Damn. Prepáčte milí diváci. Ale toto mi nevyšlo, mne sa v tej hre len nedarí, bože, toto neznášam. Vy oni všetko úplne
Takže KO. Môžeme... Toto môžem dať, OK. Môžeme hrať ďalej. Lebo len také prirušenie, lebo ja tak neznášam tie reklamy, že to je proste nenormálne otrávne. To vám skazí celú hru. To je nenormálne. Fuck. Dobre, takže ja neviem hrať dobre Angry Birds, mňa to úplne takedy tak naštve, že proste sa mi to podarilo na jedného, OK. Fuck the police. Teraz to ani tak neseká, OK. To sme vypli Wi-Fi. A nejaké 2 hviezdičky. OK, takže no že mi to neseká, posekáva. Ale to len preto, že je dobre, ďalšie 3. Dáme všetkých na jedného, OK, to sa mi páči. To sa mi páči. A niekde tu by malo byť zlaté vajco, ale to potom čeknem. To neviem, to asi v ďalšom, a ja viem, ako dostať. Takže lebo ja som minulosti hral Engine, takže ja viem, kde je zlaté. Zúško. Veľkonočné. Pif. Damn, to sa mi nepodarilo. OK, to mne... Are you kidding me? OK, to skúsime ešte raz. Lebo... OK. Tak je skvitom. Ten zabije toho a prvý level, čo sa mi nepodarilo dať na toho, ale tento level je veľmi ťažký, takže tento sa mi nechce dávať. Na 3 hviezdičky, to by som zbytočne vás zdržoval, milí diváci. Tu potom. Takže na budúce bude ďalšia random shit hra. Táto si ešte nejakú vyberiem. Môžete hlasovať do komentárov. Napísať, že akú mám hru natočiť. Lebo kde je zlaté hajzlo. OK. Ale určite vyberte takú nenáročnú hru. Nie, že tam dáte, mám natočiť Dead Trigger a mi to bude nenormálne sekať. Nejakú takú zabavnú hru, ktorá skúste to tak. Musím zohnať lepší program na natáčanie. Lebo akože to ten program je úplne na nič, lebo mi to potom posekáva, nenormálne. Takže, lebo inak ja mám výkonný tablet a to len akože preto, že toto. Blbý program. Takže musím zohnať buď kameru, alebo iný lepší program. No, dostali sme svetelný meč, takže to je dobré. Dobre, veľký sa učíme. Môžeme ísť ďalej. Upgrade, you don't say. Dobre, takže tento level je tiež super, sa mi páčil, lebo ten level, pritom to levely som nenormálne rageoval, keď som to dával na 3 hviezdičky. Na to nenormálne sral, ale ja ho viem, jak ho dať na 3 hviezdy, lebo ja som pri ňom tak rageoval, že to sa proste nedalo, to by som úplne... Drop the tablet of the wall and he destroy, ale to som sa nevedel trafať a potom bolo úplne bitch. For the police. Takže to sa musíte tak horaz trafiť do tej bomby, aby ste to dali na 3 hviezdičky proste. A mne sa to teda nechce skočiť, bo to je veľmi rage. Shit! Are you kidding me? OK, minieme ešte jedného vtáka. Ten tam isto doletí. Ten spadne? OK, takže tu ten level bude na 1 hviezdičku max. OK, takže tu sme úplne dali, že 1 hviezdička like pro. Takže OK, tento level dáme a už voľne času skončí to už koľko natáčam. Ani neviem. Vtedy, keď natáčam, každý tu chodí a ja toto neznášam nenormálne.
Ale viete, tu ten vlog zrobíme v ďalšom diele. Keď chcete pokračovanie, napíšte do komentárov. A keď nie, no to dám nejakú inú hru. Ale určite napíšte do komentárov, aké hry vám natočil. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel z random shit hry Angry Birds Star Wars. Trošku sme rageovali, ale nevadí. Tak, see you later.